A keď si povedal rodičom, že ideš byť zápasníkom, tak čo ti povedali? Lebo vraví sa, že je to najtvrdší šport. No to je určite. Tak prvom nepovedal nič. Aha. To nejaká. Čo si hovoril, že čo chodíš na mažoretky, či čo? Ja som vlastne začal s tým judom, hej, tam nie sú ľudia vlastne, tak tam akože mi to tolerovali. A potom už som prešiel na to MMA. Ale už to vedia. Vedia, vedia. Už keď pípne na účet, už vedia. Ale vnímaš to aj ty takto, že je to naozaj najtvrdší šport? Určite, určite. Ale zase hociaký krčmový bitkár určite tam je, asi neúspiel podľa mňa. A je to, platí takéto nejaké divné pravidlo v úvodzovkách divné, že čím viac dostávaš, myslím, úderov, tým menej ťa to bolí? Je to pravda. So žehlením to tak asi nie je. So žehlením? No hej, čím viac žehlíš, tak tým potom by si to mal mať radšej. A to tak nemáme. Nežehlím, neviem. No a čo sa týka tých zápasov? Ono to prebieha tak, že ty niekoho vyzývaš, alebo je nejaký rebríček a súperi každý proti každému? Je rebríček, ale najnovšia moda je, že sa tí chlapci vyzývajú. To nie je môj štýl, že by som teraz niekoho uražal po médiách, že vlastne teba chcem neviem čo, tak ďalej. Nie je to môj štýl, hej, proste keď niekto vyzve, tak dobre, môžeme zapasiť, ale že by som teraz urážal, vyzýval, čo teraz veľa ľudí robí, aj tak sa vlastne dostáva, že do povedomia, alebo som niekoho vyzval. Nie, ja nevyzývam. A keď skončí zápas, vy ste kamoši? Väčšinou, hej. A máte aj spolu šatne? Vždy je to oddelené modrý roh a červený. Ale po zápase vlastne si podáme ruky, no väčšinou sme kamoši. A ty si ktorý roh? Od čoho to závisí? Či to len takto vás proste rozdelia? Jak to rozdelia, no. Uh-huh. To je jedno. A v MMA-ku existuje niečo také ako filmovanie? No, áno, určite áno. Oni sa tu smejú a tu určite je každý tatranista a aj tak tomu rozumiete. Určite áno. Napríklad, keď dostane kop do genitálii a niekto začne, že au, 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 a napríklad nevládze, má 5 minút aj na to, že by rozdýchal. Máme vlastne chraniče, aj suspenzory, a on vlastne, keď dostane slabý, tak napríklad niektorí ľudia aj tam začnú, že au, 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 že by vlastne nachytal ten kyslík. Aha, že to je súboj o kyslík, nie? To veru, že často áno, tento špor áno. A čo je zakázané? Tak asi to, tie kopy do miesta? Do chrbta udery, potom nejaké ťahanie za uši a kusanie. A tak kúsať ani nemôžeš, lebo máš tú vec. Chrániť, áno, ale pre mňa dalo by sa nejak.